Nekoordinované a dlhé výluky na železničných tratiach vyháňajú cestujúcich z vlakov a nákladných dopravcov mimo Slovenska. Tvrdí to Asociácia železničných dopravcov. Pripravujú návrh zákona, ktorý by mal situáciu zlepšiť. Ministerstvo dopravy nekoordinovanosť výluk odmieta. Slovensko pritom má investičný plán rekonštrukcií tratí. Podarilo sa ho vypracovať počas vedenia rezortu Andrejom Doležalom. Otázne sú termíny realizácie. Výluka na železničnej trati Kúty Devínska Nová Ves sa mala skončiť minulý rok, no natiahla sa do júla tohto roku. Dátum dokončenia sa posunul aj na trati Hronský Beňadik Nová Baňa. Modernizácia sa mala skončiť minulý rok. Po novom by mala byť dokončená až v lete tohto roku. Zároveň začala výluka medzi Popradom a Vydrníkom, ktorá má trvať 1004 dní, čo sú takmer 3 roky. Takže spojenie Košice Bratislava po severnej trase veľmi obmedzené, znížená kapacita, po južnej prakticky nemožné. Asociácia železničných dopravcov tvrdí, že predĺžujúce sa výluky ohrozujú dodacie lehoty nákladných dopravcov. Nútia ich využívať obchádzky, ktoré predražujú dopravu. To nie sú len náklady na tú dopravnú cestu, to sú zvýšené náklady na ten rušen, na prevádzku toho rušňa, na rušňa vodiča. Viceprezident Asociácie priemyselných zväzov a dopravy tvrdí, že na Slovensku chýba dlhodobý plán modernizácie tratí. Čo chceme robiť a za čo to chceme postaviť. Tento plán tu žiaľ neexistuje a výsledkom toho sú veľmi chaotické rozhodnutia, náhle rozhodnutia, nekoordinované o opravách trati. Ministerstvo dopravy odmieta označovanie výluk za nekoordinovaný proces. Všade tam, kde sa trate zmodernizovali, je viditeľný progres a pociťujú to nielen cestujúci, ale aj nákladní dopravcovia. Všetko ale vyžaduje určitý čas a trpezlivosť. Asociácia železničných dopravcov spolu s Asociáciou priemyselných zväzov a dopravy pripravujú návrh zákona o dopravnej infraštruktúre. Chcú tak zabezpečiť strategické plánovanie. Chceme, aby teda ten harmonogram bol záväzný, vykonateľný a sankcionovateľný. Žiadny konkrétny návrh zákona zo strany Asociácie železničných dopravcov Slovenska nám ešte nebol predložený, preto sa k nemu nevieme vyjadriť. Ministerstvo dopravy tvrdí, že s Asociáciou železničných dopravcov o výlukách na železničných tratiach pravidelne diskutujú. Miriam Čerešníková, Slovenská televízia.